júni 1998 v malej dedinke nedaleko Nitry sa začal príbeh, ktorý dodnes straší Slovensko. Bolo to obyčajné letné popoludnie. Vzduch voňal po sene, slnko pálilo a dedina bola tichá. Až kým sa nestratila Markétka. Mala len 4 roky. Veselé, usmievavé dievčatko, ktoré poznali všetci. Na chvíľu zmizla. A keď ju našli, svet sa zmenil. Ležela v sene, nehybná. Jej malé telo nieslo desiatky bodných rán. Hrudník, krk, brucho. Brutalita, akú dovtedy nikto v okolí nepoznal. Polícia okamžite rozbehla vyšetrovanie. Dedinčania vypovedali, pátrali, hľadali stopu, no každá sa po chvíli stratila. Roky plynuli. Spisy žltli v archívoch a vrah, ak vôbec niekto vedel, kto to bol, zostal ticho. Niektorí veria, že išlo o náhodnú tragédiu. Že niekto konal v amoku. Iní tvrdia, že vrah stále žije medzi nami. Že jeho meno sa vyslovuje v dedine potichu. Možno pri pive, možno pri nedeľnom obede. Od tej noci sa dedina zmenila, dvere sa zamykajú skôr, ticho po zotmení je iné. A Markétka, malé dievčatko, ktoré chcelo len behať po lúke, sa stala symbolom niečoho, čo sa nedá vysvetliť. Pravda zostáva pochovaná. Možno v archívoch, možno v svedomí niekoho, kto doteraz mlčí. A otázka, ktorá visí vo vzduchu už viac ako 20 ročia znie. Kto zabil Markétku? A prečo? Čo si myslíte vy? Napíšte nám svoj názor do komentárov.